videa, kde budeme hrať vojnovú hru, ale nemám svoj skinak. V tomto mňa zabil cheater. Si kokos. Napíše mi. Pozván cheater. No prosím, cheatera, nech ma nezabije. Počkaj, ja budem strelať do vzduchu, čo sa stane. Počkaj, tu je hacker! Tu je hacker! Na, tu máš! Poď, poď. Aspoň jediný som si všimol. Jak ho pozerajte, jak tu cheatujú potvory. Jak ho zostrelím, tak som král. Počkajte, tu sú dva. Dvaja cheatujú. Nice. Yes, ja som ho zostrelil. Ne, nezostrelil, to bola rána. Nehaj ma, cheater na pokoj. Cheater, nehaj ma na pokoj. Ma zostrelil vážne. Cheater je hnusný, fuj. Hamba. Ne! Ja sa bojím, že ma zostrelí zas. Prosím, ne! Mne to ubralo iba hapek. On ma vyhodili zo serveru. Helikopter, helikopter, kopter. Ja si vidím mapu. Okej, musel som sa resetnúť. Inak by som tam lietal na veky. Počkaj, kde? Hej, cheater! Cheater! Budem strelať na okolo. Hej, ja som ho trafil asi. On tu lieta niekde, cheater. Ale to je asi náš, lebo ja som v červenou tým. Hej! To pašant! Ma normálne vyhodil zo servera. Tak. Ježiš, bacha na cheatera. Užil som si to. Akože oni, ak sú rýchli, tak oni to využívajú, lebo nej, gulomet mám. Nechoďte na mňa ani. Počkaj, ja bych cheatera tam to strieľam. A? Dead. Kebyže som dostal tú snajperku a zomrem reálne. Ej, bacha, ja budem skákať. Haha, mysnul si. On mysnul, videli ste to. Že tam iba tak preletel, že mniu. Bacha na to. Tam je cheater. Poď ty baschram. No poď, ja, to je ten. Ja som zobral. Ja som sa tam rozložil. Bacha na ňo, lebo... O, tu je. Ty vybrala mňa. Takže. Ne. Mama. Nedraždil by som ho, ale... Niekto ho musí aspoň raz zabiť. Nesme cheatovať. Cheater. Hnusný, besratý. Ja hodím granáta. No ja viem bombardovať. Ja zdrham. Nehaj ma. Aha. Ja som ho zabil. To bola dobrá taktika. A chalani tu už ich vypekajú. Ja sa pridám. Tam je cheater. Bacha.
bojím, že na mňa niekto vybehne a má silný prste. Čiteri, hnusný. Uj, hamba. Čip, ne, ja sa bojím. Nehaj ma. Ha, ma nevie trafiť. On mi tu hodil granát. No nemá dosť HP, čo? Popravdu. Ja umrem. Vidíte, koľko mám HP. Vreží ma mne. Ona je neskončiteľná. Umrel. A to je môj? To ja? Čakajte asi. Cheater, zachrán teba. To no. Ja s cheatermi nikdy nechcem mať nič spoločné. Komu ja som bol tak ďaleko. Zdajte sa, lebo mám granát. Vidíte, aký pekný granát. Nemecký či aký. Dajte prosím odber. Dajte odber. Vás zastavím touto puškou. Počkajte, aby ste videli. Aby ste videli výrazne. Tak tu máte. Dobrá rajfelka. Viem z ňou aj dobre narážať. Ja sa bojím teda. Tam je cheater! Nej, tam je cheater. Počkajte, ja mu tam hodím granát. Doma, aj doma. Aj kovu kosil. Miesto začata. Ešte. Počkaj. Ja neviem nikdy, kto je môj. To bol zelený ani. Učte sa. Tam som asi ďalej. No. Mám takto kus vystudím. Držím cečku. Keby sa tu našiel nejaký normálny, čo nečítuje. Ja už nemám granát. Aha, mu zabijú. Chlapci, zostávame sa dopredu. Cheatera zabite. Yes! Zostrelil som ho. Počkejte, ja. Hej, chaladí, to sa nepočíta. Zase, dead. Haha. Jau, mňa volá kto zabil s tou raketou. Ne, ja som bol asi najďalej, čo sa dalo. A možno ja mám najlepšiu zbraň asi. Nakrmím vás. Dajte odber. Prosím. Vám sa stane, streamujte ma na ďalej, keď tak. Čakajte, ja sa takto čupnem. Ja to budem takto kosiť. A? Takto sa ďaleko dostanem. Dobrá taktika. Ja môžu trafiť porať.
tam tanečky. Zajte. Tanečky, bum, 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 tanečky, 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 tanečky. Tanečky, tanečky. Čo ma dostal ten cheater asi. A že friend, on tam... Yes! Ty si robíš srandu. Pozrajte, tam tých dvoch vypečí. Może jedźmy już tyle na bój. Możemy pokazać. Tak, to jest 100%. To zawodziło 100% nie było prawie. To pewnie było prawie. Ale budem používať pištol, jak mu. Počkaj. Ty si náš! Počkajte, ja zajdem do zakupu. Ak ma nezabijú, počkajte. Takto. Pozriem, či sa toto nikto nepribližuje, aké tak. Na niekoho možno vyskočím, takže. Počkajte, prečo mám 3 naboje mimo to jedno, tak. Nech to zabijú pre mňa, za mňa. Ja to vybehnem s gulometom. Takže. Poď. Tam máš. Jo, už tu veľa nebudú, za kedy prestane strieľať. S týmto by som nerad umrel. Ja tu pôjdem nejako vniť. Ale neviem, na čo tu je ten granát. Tým granátom ani nezastrelím. Ne. Ale táto snajperka je dobrá, proste to namierte. Ja by som vám ju niekedy ukážem možno. Čakajte, ja teda sejmem niekoho možno. Bum. Nik. Może potem powiedzieć pistoleł. Trochę amulet na bam. Łap. Czekaj, to czerwony. Tam macie! Jestem wam odłóżłem jedną rakietku. Ale najlepšia, dobrá zbraň tiež. A ten gulomet a tá snajperka sú najlepšie. Takže... Takže ja dneska by som to už ukončil. Natiahol sa to na 14 minút, takže...